Remeslo tvoria ľudia. Za každým remeslom sú práve tí majstri, nositelia remesla, tí, ktorí vlastne svojimi vlastnými rukami, umom remeslo rozvíjajú, uchovávajú, ale odovzdávajú. Venujem sa remeslu 23 rokov. Naučil ma to môj starý otec. Oni to robili nejakých 70 rokov. Je to náročné remeslo. Takto nepozrieš. Musíš si ho pustiť a si musíš pozrieť, či máš rovno. Remeslo, ktoré teraz predvádzam, je pradenie na kolovrátku. V ruke mám načesanú ovčiu vlnu. To remeslo vnímam ako veľmi dôležité nielen ako uchovanie tradície, ale aj ako potiahnutie tej tradície do súčasnosti, pretože si myslím, že je to aj súčasť dnešnej takej iniciatívy pomalej módy, kedy sa vraciame trošku k pochopeniu toho, ako každý ten textil vzniká a kedysi vznikal. My sme Bratislavu navštívili skupina Hrušovčanov, 4, a prišli sme predvádzať tradičné spracovanie konopí, z ktorých sa šili rôzne odevné súčiastky a potreby pre domácnosť. A tak sa šili napríklad košele mužské, oplecka, gaty, rubáše, obrusy a rôzne iné veci, ktoré boli potrebné do domácnosti. Výrobcom, ktorí vo svojom remesle dosiahnu naozaj vysokú úroveň, každoročne Úľu udeľuje titul majsterka ľudovoľskej výroby. Sú to ľudia, ktorí naozaj dosiahli už vysokú znalosť remesla, kvalitu, vedia ho rozvíjať, vedia v ňom premýšľať, vedia ho odovzdávať a tento titul prispieva tiež k ochrane a prezentácii, propagácii remesla a je stále vyhľadávaný a oceňovaný a naozaj prispieva aj istému spoločenskému uznaniu. Mne osobne najväčšiu radosť robí, keď vidím, že niekto si kúpi odo mňa výrobok a vidím na ňom, že má z toho radosť. Tak to je pre mňa ešte väčšia radosť, že on má z toho radosť. Je to veľmi potrebné, aby Úľu stále pracoval, lebo udržiava vysokú úroveň nás, remeselníkov a tvorby. Snaží sa zachovávať tradície a môžeme len toľko povedať, že tí ľudia to robia srdcom. V roku 2025 si pripomíname 80. výročie vzniku Ústredia ľudovej umeleckej výroby. Úľu vznikol v 1945 po druhej svetovej vojne ako organizácia, ktorej cieľom bolo uchovávanie, podpora vlastne tradičných remesiel po vojnou zničenej Európy. A táto úloha vytvárania podmienok pre remeslo v tej tradičnej podobe, ale aj v podobe, ktorá je pre súčasnosť, vlastne pretrváva dodnes. A práve cez tieto rôzne podujatia, aktivity, prezentačné výstavy, publikačnú činnosť a predovšetkým vzdelávanie, darí sa nám vytvárať tie podmienky a stále sprítomňovať remeslo a hľadať mu aj jeho uplatnenie v budúcnosti. Ja sa venujem výrobe kraslíc, oblepujem ich bavlnkou tak, ako ma to naučili tety vo Vajnoroch. Okrem toho, že kraslice vyrábam, tak sa snažím aj viesť nejaké tie dielničky, učiť deti, napríklad v škole, túto výrobu, prípadne dospelých. No a keď som takto na dňoch majstrov a prezentujem túto výrobu, tak sa zastavia častokrát pri mne aj ľudia, ktorí ma tu videli minulý alebo predminulý rok. A mne sa toto veľmi páči, aj táto aktivita, že môžeme tu vlastne ľuďom sprostredkovať to, čo vyrábame. Každý tu ukáže to, čo sa naučilo vlastne od svojich mám a starých mám a môžeme to takto posúvať ďalej ďalším generáciám, čo si myslím, že má veľký význam. Veľkým ocenením práce Úľu je zápis Školy remesiel Úľu na zoznam dobrých spôsobov ochrany nehmotného kultúrneho dedičstva ľudstva UNESCO. Škola remesiel je naozaj miesto, kde sa stretávajú všetky generácie a vďaka našim vzácnym lektorom sa odovzdávajú tie vedomosti, ktoré v minulosti sa prirodzene odovzdávali z generácie na generáciu v rodinách.
tak ULU práve vytvára podmienky pre odovzdávanie znalostí najrôznejších remeselných techník práve vo svojich 3 školách, v regionálnom centre remesiel v Bratislave, Banskej Bystrici a Košiciach. Chcel by som ešte odkázať mladým ľuďom a mojim rovesníkom, že to, že si tie tradície zachovávame, tak zachovávame si tým, kým sme, zachovávame si našu identitu ako Slováci, Slovania a budem veľmi rád, keď sa veľa mladých ľudí bude venovať či už pradeniu, alebo taktiež aj folklóru, lebo všetko je to krásne a nesmierne potrebné.